Na bezpečnosť ľudí v Novom Meste nad Váhom dozerá supermoderný kamerový systém. Využíva prvky umelej inteligencie. Ľudí dokáže aj spätne vyhľadať, napríklad podľa farby oblečenia, a určí ich pohyb. Pozeráte sa na dispečing 17-ročného pôvodného kamerového systému. Pracovníci mestskej polície hľadeli na monitory s nejasným obrazom a takto vyzerá supermoderné pracovisko. Sité farby a zariadenia, ktoré zachytia každý pohyb. Samozrejmosťou je priblíženie objektov. Toto řešení je výjimečné tím, že v sobě má již pokročilé funkce umělé inteligence. Nové Mesto nad Váhom si od nového kamerového systému sľubuje väčšiu bezpečnosť v uliciach. Zefektívni sa aj práca mestskej polície. Efektivita stúpne, každopádne určite stúpne, lebo im to odbúra veľmi veľa času pri vyhľadávaní určitých udalostí. Systém to vyhľadá za nich sám. Doteraz vlastne vyhľadávali manuálne, záznam prezerali minútu po minúte. Prvotná investícia je trošku vyššia, bolo to myslím 260 000 eur s daňou. Na obrazovce můžete vidět to, že máme přehled o všem a zachytili jsme i váš příchod na náměstí Slobody. Nech sa páči, tu sa môžete pozrieť. Systém zbiera a uchováva obrazové dáta. Po zadaní parametrov ich dokáže spätne vyhľadať. Zachytáva napríklad poznávacie značky vozidiel, čas ich prejazdu, vypátra aj osobu podľa oblečenia. Urobili sme pokus, dali sme vyhľadať ľudí v reflexných oranžových vestách. Výsledok sme mali okamžite. Po zadaní farby objektu zistíme, že nám vyhľadalo všetky objekty v oranžovej alebo červenej veste. Vieme si skontrolovať teda, že naozaj pracovníci technických služieb orezávali stromy od 7:49 do 8:07. Kamery pribudli aj na vozidlách. Ešte sme pristúpili aj k ďalšej službe, to znamená, inštalovali sme na vozidlo technických služieb kameru, ktorá dokáže vlastne merať výtlky. Okrem iného vieme monitorovať aj samotné kontajnerové státia. Efektívnejšie tak dokážu riešiť problémy. Mesto bude čakať na výzvy, aby mohlo systém rozšíriť do viacerých mestských zón. Dominika Kusa, RTVS.